pre mňa auta sú strašne dôležitá vec a dôležité veci človek musí komplexne ponímať zo všetkých uhlov pohľadu, to znamená, že treba nad tým trochu tak filozofovať, aby si sa dopátral k pravde, lebo pravda je vždycky z tých rôznych filozofických uhlov niekde v strede. Takže ja sa snažím to iba do tých rôznych poloh dať, aby sme našli ten stred. V dnešnom videu si urobíme test toho najbrutálnejšieho auta, s akým som sa ja mal v živote stretnúť. Máme tu našeho dobrého partnera Grof a La von Bahnhof. Chcem vás najprv upozorniť na to, že on má obute na nohách. Ešte bez ponožiek, pojď nosák. Máte ponožky? Ty by si mal mať ešte takú tú paruku, jak tí sudcovia v stredoveku, vieš. Ja je oblečený taxi. Musíme sa pozrieť najprv na to auto, kvôli ktorému tu sme. Čo tu máme pred sebou je úplná brutalita. Fisker Karma je toto auto, na ktoré sa dívate tu. Ja som v tomto aute ešte nešiel, takže pre mňa všetko, čo uvidíte v tomto videu, budete úplne prvé pocity. Vizuálne to je úplný, ale úplný masaker. Pozrite sa na to auto, jak to vyzerá zvonku. Pre ľudí, ktorí nevedia, toto je hybridné auto, ktoré vyšlo na trh v roku 2012, čiže presne vtedy, keď Tesla. Toto auto je ale hybrid v zmysle, že má baterky a pohon je elektrický a takisto má ešte štvorvalcový dvojliter s turbom, ktorý ale slúži v tomto aute iba aby ako generátor na nabíjanie batérie. Koncept je to trošku divoký a veľmi zriedkavý. V podstate jediné také produkčné auto, o ktorom ďalšom viem, čo ho malo, bola i3 a BMW. Môže sa to zdať ako šialený koncept, ale pravda je taká, že napríklad v roku 2022 dnes Rally Dakar špeciál od Audi e-tron RS nejaký má presne takýto koncept, že má elektropohon, je to elektrické auto, ale má spaľovací motor, ktorý slúži ako generátor. Takže ak to funguje v roku 2022 na Rally, malo by to fungovať aj v tomto, ale nebolo to úplne tak, pretože tieto auto sa robili iba jeden jediný rok. Poďme si len zvonku pozrieť na to, jak šialené toto auto je, lebo to je úplný masaker. Prvá vec, toto vzadu, čo by ste si možno mysleli, že vyzerá jak výfuky. To sú reproduktory. To dělá 70 decibelů zvuk. Ale aký typ zvuku? Když jedeš, tak poslouchej, to slyšíš. A když jedeš, tak to dělá zvuk. To se jmenuje Hybrid HZ. Ako hertz? No. Takže toto nie sú výfuky, ak sa dívate zozadu. Tvar je úplne brutalitný. Toto auto má 22 kola. 285 na 35, 22. Tie kola sú obrovské úplne. Výfuk je tu. To je výfuk na ten spaľovací štvorválec, ktorý slúži na nabíjanie tých batériek a má to normálne tuto vpredu takto výfuky, jak SLR Mercedes. Kľúčky sú takéto, že sa nijak nehybe, ale vnútri je taký, ako keby také tlačítko. Ani nie taká len gumená, taká malá preliečina, ktorý sa dotne, sa to auto otvorí. Pozrite sa na tú strechu. To je úplný masaker, jak to vyzerá. Samozrejme, solárnu strechu majú oveľa viac aut, ale to, jak to vyzerá, tak ja som takto vyzerajúcu solárnu strechu ešte nevidel na žiadnom aute. Táto zlatá línia tu, vlnkovitá, Fisker Automotive, ako vyzerá to úplne masakrálne. Vždycky sa používajú kadejaké prirovnania, ale ja doslova do písmena nežartujem a nič nezveličujem, keď vám poviem, že to auto vyzerá ako zo sci-fi filmu. Úplne ako z nejakého Star Treku. No ale sa pozrie na ten dizajn, že ako oni tam tie vlnky dali, vidíš? Že aj tu nabok, že tie vlnky vlastne, to je čisto len dizajnerská vec. Kosoštvorcový motív sa vlastne nesie všade dookola celého auta. Zádu máš elektrický motor, ty ho vidíš zezadu, poď sa podívať. Letím tady. Víš, čo tam? Táto turbína, aj tam máme tie baterky dole. Mám dve rýchlosti tohle auto. To auto má veľa akože nápadov, ktoré boli dobré, ale asi to bolo príliš skoro technologicky a nebolo to dotiahnuté do konca. Takže čo my urobíme teraz v tomto momente, že ideme si do tohto auta sadnúť, ako vyzerá interiér a potom sa vlastne prehodíme, pôjdem za volant aj ja. Toto je jeden z najväčších zážitkov. Dívej tady, oni sa snažili udelať ten design, že to má vlastne, oni niektorí mieli třeba, tady byla kúže, a tady byl, veď ja tomu rozumiem, ale si zober, že z ekonomického zase hľadiska. Toto je, čo sa týka výroby, o toľko náročnejšie a komplikovanejšie na financie a na všetko. To auto má toľko zvláštnych vecí v sebe. Toto je panel dverí, hej. Tu je nejaké sklo, ktoré ani neviem, aký má účel. Potom otvárate dvere týmto gombíkom, ale v podstate, ak máte zaradený drive, tak neotvoríte dvere. Čiže musíte stále zastaviť a tak môžete potom otvoriť dvere. Musím povedať teraz jednu vec, a zvonku je to dosť akože obrovské auto. Široké, ale tu na kolena nemá miesto, akože strašne malinké vnútri. Ale pozrite sa na to, jak toto tu vyzerá. Tu je normálne táto trojuholníková nejaká prilečia, tak z hviezdnej brány. Když zařadíš dopředu drive, tak to udelá pruh tady takový laserovej. No, ukáž nám to. Bolo to vidieť? No, když dám reverse, tak to zase zepředu dozadu. Ukáž. Park. Teď dám reverse. Vidíš? Ono to je
špatně vidět zase. Máme tu teraz velmi světlo, takže nie je to vidí, ale tu je tak, taká lampička v podstatě, která smeruje tu k tomu gombíku. A keď dáte D, tak vyjde luč odtiaľto dopredu, a keď dáte R, tak príde odtiaľto a naspäť. A zasvietí vám to späť k tým knoflíkom. A týmto tu radíte vlastně rýchlosti, touto mini pyramídou. Pozrite se na ten volant, akože... Úplně masakra, ten materiál, toto je koža, toto tu je, ale jakože dobrá koža, velmi dobré zpracovaně. Obšijte si to také lacnější plasty. Ale... Tohle je všechno z General Motors. Tady máme. To je rovnaká kvalita zpracování Tesla. Jinak k tomu, s tím, že jsme tady, tak tomu ježdění, to auto má vlastně 4 jezdící režimy. Na tu baterii to může jet kolem 60, 70, 50 mil. Aha. A na benzín to jede 300 mil. Tomu auto nemůže říct, jestli chceš třeba jet bez baterky. To vždycky tu baterku používá. To je jediná věc, co mi tady vadí. K tomu máš tady hill, což je vlastně, že to auto má recuperation. Že to brzdí, že to generuje brznou silou elektriku, co ti dobíjí baterii. Ty věci, co v tom autě jsou jako technologicky, to jsou všechny ty věci, co ještě moderné auta majú, Taycany, Porscheky, vieš, Audini, že ako ten nápad bol dobrý vtedy, že boli prví, čo mali tieto nápady, akorát, že to asi nevedeli zapracovať v tej dobe tak, že to bolo prakticky použiteľné, vieš. No dívej na tú sedačku tady, to je bomba, to je jak Taycan. 10 let zpátky to nikto nedelal takovýhle design. Delal a poviem ti presne, kto taký mal design. Je to nemecký výrobca jeden, ktorý mal veľmi podobné sedačky a dával ich do veľa modelov. Mercedes. Audi. Nie takovýhle, ale. S5-ky, S6-ky, RS7-ky, tie Recara, takéto. Boli presne takýto, taký jeden tvar, opierka v tom zabudovaná. Dívej, všude máš to sklo tady. Keď sa tu pozrieš len na tento panel, tento stitching je tmavý, tento je svetlý. Hej, teraz táto koža iná, táto koža iná, táto koža iná. Teraz sa pozri, koľko rôznych materiálov tu máš. Hej, plast, tieto ramiky, toto je tiež plast, potom tu máš čiernu kožu, tuto je prešité v strede, zase sa to všetko nesie v tom duchu trojuholníkovom kosoštvorcom, tu je pyramída, tu je nejaké sklo, čo ani neviem, celkom nerozumiem toho motívu toho skla, lebo to je všade na dverách. Hej, máme to tu, máme to tam, máme to tu. Je to šialené, že niekoho to najprv napadlo, a potom, že niekto sa aj odvážil to urobiť a za to musíte toto auto ceniť. A ty si ešte poukazoval tu na tlačítko nejaké, jedno, s touto ručkou? Ale nemačkej to. No ja to nemačkám, ale... Čo myslíš, že to je? Je to americký auto. Proč by Američan nakresl? Tak je tam nejaká rukavica s tým gombíkom, takže tá vo mne evokuje takú ten anglické, také, vieš, tých pretekárov anglických s tými brilkami, takými gumenými. Počka, ja teraz musím rozmýšľať aktívne. Dobre, skúsim zapojiť logiku moju koženu. Tu je zatváranie dverí, central locking, tu je výstražné smerovky, takže bude to nejaká funkcia, taká komplexná auta. Ti to dá masáž žite, ti to vyjede ruka do zadku ze sedačky. Samuelova edícia limitovaná. Ja neviem, mám tak to stačiť? Zmáči to? Ako netuším vôbec, čo to je. Okay. Ak vy niekto viete, napíšte to v komente, ja neviem, čo to je, priznávam sa. Tak Davide, 3, 2, hranatý človek. Hranaty, ten by si na tomto aute zgustnul. Dobre, tak ja to idem stlačiť, už sa dlho zakecávame. Takže ja len to stlačím. No. A tím se ukážu, to je největší sranda. Tady máme ten manuál, který každý manuál vlastnoručně podepsal pan Fiskar. Uh-huh. Ale největší sranda. Welcome, vítejte ve Fiskar rodině. Od každého z Fiskaru děkujeme vám, že jste zakoupili tento vůz. Ich hlavným motom toho je, aby vám sprostredkovali ten zážitok zvlastnenia taký, aký vám neposkytne žiadne iné auto a že sa tešíme vám slúžiť na všetky roky dopredu. A skrachovali půl roku za tom. Víš, kolik stalo to auto nový? Bolo 110 tisíc. Podľa výbavy od 100 do asi 125 tisíc tieto auta stáli a vyrobili ich asi 2500 aut iba. A potom už... Pravda je taká, že ho Tesly zničili. Kdokoliv hral GTAčko 5, spozná túhle ulici. Poznáte túto ulicu? My teda nemôžem rozjet pedestrians. Tu máme krásny. A pôjdeme do bunkru. Tamhle máš. Military základnu. Nádherné. Takže tu máme Santa Moniku pláž, tam sú vlastne Malibu kopce, tam sme natočili veľa videí v tých kopcoch a tam ten cíp, čo ide takto do boku, tak tam je vlastne, to je celé Malibu. Čo sa týka jazdy, musím povedať, že na to, že sme na 22 kolách, je to celkom akože OK. No to má vzduchový podvozek. Má to auto nejaké že režimy, akože šport, komfort? Vôbec neviem, jak to nastaviť, to menuje tak komplikovaný. To si ináč ukážeme, keď budeme niekde v tieni. Toto auto má takýto infotainment dotykový. Ja som sa len tak pozeral asi na dva rôzne
slidy na tej obrazovke a je to, viete, jak sa hovorí, že kedysi bol iDrive od BMW komplikovaný, ale toto tu je zas tak, jak celé auto, že vyzerá to úplne, že brutálne, že sa kúkate na ten displej a máte tam kadejaké také veci, geometricky veľmi zaujímavé, bohužiaľ neviete vôbec, na čo sa dívate, takže to si ukážeme, keď budeme niekde v tieni, pretože tu máme strašne silné slnko. Pomaly jak svinia. To bol plný plyn? Má 7000 pounds. 7000 pounds? Čo? To sú 3 tony. No. Toto auto nemá 3 tony. Fú. To má 3 tony? V plný, když tu máš 4 pasažiere zavazadla, tak je to over 6000 pounds. Môže niekto v komente napísať, koľko toto auto váži vlastne Fisker Karma? Lebo to nevieme, ale... Koľko to má vlastne koní? Lebo ja vlastne ani neviem. Asi, ja neviem, koľko to má koní. 600. Toto nemá 600 koní. Kámo, toto nemá 600 koní. To aj keby malo 4 tony, tak so 600 koniami sa to ináč hýbe. Ale ono to není, ono, jak je to zesynchronizovaný, to je ten problém s tým autem. Protože on ti buď jede to elektricky zvlášť, buď jedeš na elektriku, nebo jedeš na, na ten benzínový. Ja viem, ale nemá to 600 koní. 400 verím, že to má, ale 600 koní to nemá určite. 600 koní to nemôže mať. Ježi, ani vlastne neviem, koľko to má koní, ale ja o tom aute neviem veľa, hej, ako tú firmu poznám, viem, keď to vyšlo, myslím, že v tom manuáli to bude. Rukavica. Rukavicu zas. Akože, vieš, aký ja mám v tom akože teraz, keď si je prijal plyn, že aký mám taký podobný vibe v tom aute, jak v Priuse. Hejže. No to je porovne rýchly. Okay. Však to je presne jak Prius. No. Takže tu sme... V nafúknutom Priuse, Prius vyzerá taký jak ryba, jak z oceánu niečo. Toto vyzerá jak fakt zo Star Treku, keby to vyskočilo Darth Vaderovi alebo nejakému Stormtrooperovi spod predkošky. Vysávač. To brutálem. Ale fakt akože, normálne máš taký, taký akože to, jak to jazdí, tak... A to je ešte ten zvuk, ktorý sa zdarujú. No, je taký priusacký zážitok veľmi. Pokaz inak ten tvar toho zrcátka tak do spodu zahnutý. Vyzerá to tak nešťastne. Ale pozrite sa na ten blatník, ty vole, jak to vyzerá. Normálne na ten tvar toho, jak to tam je preliečené a vysunuté. Ty vole, normálne, jak je zlomený ten blatník zhora. A tu sa pozeráte dopredu a vidíte, tu ten platník, potom v strede to je vytrčené celé, také to je jak taký... Predstav si, že toto by bolo v nejakej čiernej matnej. To je úplne jak Batmobil. Ja myslím, že nedelej černý. Ja viem, ale, černý... ale že by to úplne s tými tvarmi všetkým, no, by to vyzeralo jak ten Batmobil od Tima Burtona. Z tých 90-tych rokov, čo bol ten prvý, čo šľahal tie veľké ohne. Ako fakt je to... Je neuveriteľné, že sedíme v takomto aute, že, to, že niekto sa normálne rozhodol reálne, že toto začnem vyrábať a si myslel, že to bude fungovať. Tak víš, že ten človek stratil úplne všechno. No však, ako nečudo. Chudák, díky nemu tady sme. Kde je Tesla? Jdeme za ňou. Tu je killer, teslácky killer tu vo Fiskeri. Teraz uvidíte, prídeme vedľa tohto Tesla typka. Týpek na nás pľuvne a to nás strčí. Čo to je, plate? Máme tu plate? To je plate! Stav, Davide. Je to plate? Z tebe. Ty dobiju baterku. A za náma na nás. Má korty ve plikáře. Američan. Jsou před. Tohle nemá ani... Ale ty musíš ukázat, jak vzrušujúce toto auto je! Aké emócie v tebe to auto vzbudzuje a ten pôžitok z toho, že si mohol byť schopný sa nadýchnuť opäť raz, iba vďaka tomuto autu. Je to tak? Áno! Tu ho máte. Jem po Tesle. Poď za ním. Koko ten vysávač. Fuck. To moc nevydali. Pičo, teď nás tady sešmelou ten mesíci na hlavu. Už je nás jenom mesíci slaná. To seno na nás vysypu. Zasypu nás senom. Račuj mi, mesíci. Co to nejaký Pičo, potkal? Co to je? Někde to to vrzglo. Co to je? My si niekde zastavíme a pozrieme sa ešte raz na to auto poriadne zvon a zvon a potom
sa zmenia šoféry a za volant konečne príde skutočný kožený ľudový. Takže tu sa zastavíme niekde, tuto v Kaňoníku, v Malibu. Ideme von! A tu je tá karma. Tu je ten blatník brutálny, čo vidíte v späťaku, úplne ten šialený tvar, že tuto ide, potom tu sa to prelomí a ešte takto. Povedzte mi, aké auto má takýto... takéto tvary, akože... Máme Filip, náš kožený, teda kožený, náš hranatý vůdce spasiteľ, podľa mňa to je úplne auto podľa tvojho kústa. Ja idem na kúrečku. Neviem, ako otvoriť kapotu. A otvára sa to takto dopredu, jak BMWčka staré? Ale akože, počkaj. Ako... Myslel som, že to bude vyzerať akože horšie trošku. Máme, no tie výstuhy máme, toto mi pripomína až Aston Martin. Máme sane. Akože, zas vizuálne to nie je až také zlé. Vieš, keď sa pozrieme na to, že vlastne tu nám končí náprava, motor je malý, čiže nie je veľmi ťažký, je vzadu. No takže rozloženie hmotnosti by nemalo byť až také zlé. Tu máme napísané, že to má 2 litre objem, 2012 rok, OBD2 compliant. A inak to vyzerá akože OK, čo sa týka opravy alebo takých vecí, tak všetko vyzerá byť celkom prístupné. Výstuže sú samozrejme super. Q-Drive, Turbocharged Direct Injection. Nevyzerá to zle. Ten znak, stále mám taký z neho taký BMW vibe z toho znaku. Vidíš, že tu má dookola toto. Ako nie je to až také zle, jak som čakal. Takže zatvorte kapotu, pane. Fúka nám tu. Jedem. Takže konečne ide za volant ten skutočný šofér. Môj prvý pohľad za volantom, budíky vyzerajú takto. Sú OK. Vyzerajú tak nejak futuristicky na povedzme 10 rokov dozadu. Za mňa OK, nemám s tým problém. Volant vyzerá úplne brutalitne. To je akože táto geometrická... Máš takú kundičku. No presne, a tu máme takto pičinku malú. Ale jak to vyzerá, ty vole, to je normálne, akože masaker, jak sa drží, ale musím povedať, že sa drží celkom OK, no tuto je akože halus, hej, lebo tu by ste chceli, aby vám ruka vošla normálne. Je to plast, Sport Hill. Úplne prvýkrát sedím za volantom tohoto auta, úplne prvýkrát, čiže toto budú moje úplne prvotné reakcie. Počuj, ale nám tam svieti, že Sport, takže to auto má asi nejaký športový režim. To je ten, že to je na benzín. Jaj. Čo zmáčneš, tak to je elektrický, ale to je hodne pomaly. Volant vám poviem hneď, že na môj vkus je príliš hrubý. Akože je taká nejaká meka na máš tom, ale... Máš R8-čku. No, ale je to akože dosť hrubé na mňa. Tady si neprotahuje. A hej, a nemám, ja tu nemám miesto proste. Klimu máme zapnutú, ale ja sa potím, že tam plyn. Davide, ale počkej. To auto neznáš. Však ale cítim, jak ideš, ak neznám, ale... Ja ti taky cítim, ale... Zatiaľ v pohode. Ale pozrite sa, zatiaľ, akože v pohode. Ten zvuk tragický, to je normálne presne jak Prius. Tak hru sme chytili. Takže jak to robíme vždy v autách? Sme v tuneli, okna dole, plný plyn. To jazdí úplne jak Prius. Ty stlačíš plyn, trošku tie baterky ťa posunú vpred, potom ten motor začne hučať. A nejak to hučí, trošku sa to hýbe dopredu, ale v podstate sa to nehybe nijak. Zmáčni tú levou klapku. Tuto. Levou. OK, sme still. No, a teď to pozašlápni. Pozrite sa, čo sa týka akože nejakého takého toho základného handlingu, tak auto akože nejazdí úplne zle. Na to, že sme na 22 kolách obrovských, komfort je OK. Podvozok, jak ste videli tam tie prvé zatáčky, a keď som zatočil, tak auto zatáča. Hej, samozrejme, už teraz vám viem povedať na 100%, že keď sa dostaneme niekde na limit, tak to auto bude také všelijaké. Ale proste tým, že je nízke, hmotnosť je situovaná dole, lebo baterky nám dávajú to ťažisko dole. A ten motor vpredu nie je veľmi veľký, takže nie je ťažký. A aj to rozloženie hmotnosti je relatívne dobre, tak akože auto... Tá dynamika, ten potenciál dynamický, poviem to takto, nie je zlý. Dozva na plyn je taká všelijaká, že stlačíte plyn a proste ten maličký motor s tými baterkami nejak... Nie je to také všelijaké, ale ako
handling nie je zlý. Kdo zná tu televizní show Mesh se z 80. let, ať napíše koment. To se tady všechno natáčelo v těchto těch horách. A doteďka tam jsou zbylý ty helikoptéry, ty traky a všechno. Bychom mohli udělat hike, ty jenom 20 minut odtud. Zaparkuješ a projdeš se. A jsou stále hnědé od těch hoven? Červené, od krve. Víte, a to je to, že tento člověk tu se prezentuje jak taky strašně solidný, milý, normální člověk, který jedná s lidmi, predává auta, má hodinky, má stále tyto golieriky, je vypucovaný, vidíte tam ty jeho lakovky teplé, ale vnútri je skazený, tak jak kdybyste do kýbla nahádzali paradajky zhnité, jablka, osrali to, ochcali a zavrali to tam a nechali to někde úplně v sauně sa ještě celé zhusnout, zdymiť, tak také to je vnútro tohto člověka. Dobře, 1300 Nm, hej, dáme, ideme 10 mil za hodinu, dáme plný plyn. 40, 50, to 60. No už, sa tomu auto velmi nechce na 80. To bylo zajímavý zážitek. Ako Prius nový, tak to zrychluje asi. Taký fancovní Prius. Fast and Furious, takže ľava noha na brzdě. To nefunguje v tom autě takhle. Vin Diesel s vlasama. 40. A zpomal... 50, počkej. Tady 60. Máš... Tady máš hodně policajtů, tady je policajní pro celou Venturu. Mně to je jedno, však to auto nič nejde. Vo Fiskeri nám dají pokutu za rychlost, když to auto se ale dva hýbe. Čo je, víš, že Fisker má nějaký nový model, je to nějaké SUV elektrické. Jaho, to bychom. Nějaký Fisker Cecil. On, ta společnost pořád funguje, ano. On nemá auta. Nedevrý, abych to auto mohl mít? To nový. Oni mají 3 prototypy. Ona s ním jezdí, oni bydlí v Santa Monica na Ocean a Montana. Tak chcete vidět Fisker nový vo videu? Já bych si to jakože vyskúšal, jen pro ten pocit, jako to my robíme v těchto videách. Víš, jak to funguje, když to auto nejde viac jak 100. Jaká aerodynamika? Jaká aerodynamika? Tady máš druhý Lambo. No, centra nás tu žlta předběhá. 1.8, my jsme 2.0. To je 2-0, ale prehráváme 2-0. Dobre. No, to je presne to, čo som vravel, že ak zatáčate na tých 80%, tak cítite, že to auto ako zatáča, drží akože dobre, hej, kvôli tomu, že je nízke ťažisko, široké auto a to rozloženie hmotnosti ako tak dobre, ale v momente, ak sa dostanete k limitu, tak to auto sa úplne rozsype. Sme na freeway, no tak... 65, ideme na 80 skúsiť ísť na našu normálnu. Na to ale, že to auto má byť akože nejaký prémiový model, je dosť hlučné. Bezramové dvere, ale ten vietor tu akože nepočujeme nejak, na to, že to sú bezramové dvere, aby som povedal, že v CLS-ku mojom. CLS-ku má, tam môže dať prst takhle pri jízde. Ale ty rád dávaš prsty do dier. To ja dávam rád. Prostě ale presne teraz ten smiech pervertný, toto bolo toto. To je upřímnosť. Aha, to nám hučí, ale to nezrychluje. Proste tu na to, aby ste sa fakt nejak začali hýbať dopredu, musíte úplne to zašlapnúť až na podlahu a potom to auto zrychluje. Ale brzdí dobře. Ale tiež je taký nejaký, ja neviem, tu bude asi tou rekuperáciou, že máš taký divne reagujú tie brzdy. Že keď len tak akože trošku ťukneš do nich, no, tak cítiš, že sa tam niečo udeje. Také niečo medzi tebou a tým autom sa niečo ako keby preplo. Takže dáme plný plyn a zrýchlíme si z našich 73 na 75. Musíme sa pomaly začať zaradzovať. Ty to hneď tady, Davide, a přejedeš. Tady. Davide, tohle nedělej. Tak to by nebyl sám kvůli, aby na mě zabedákal. On vždycky jezdí jako prase. On nevypadá jako prase. On nenosí tričko jako prase. On jezdí jako prase. Na hlavu máš město? Moc ne. A nemá to ani lakťovou, jakože vyklopnu tu opěrku žádnou? Byl by tady. Ale. A víte, čo je ta nejlepší věc? Že ako náhle teraz já jsem to dal do driveu, že jsme v reversi. Jdeme na tu technologii. Já vím, ale ta technologie je ta, že teraz už jak já jsem zaradil rychlost, tak ty nemůžeš otvorit dveře. A máme ho! Zaparkujem. A máme ho! Máme ho!
Tak a teraz ideme na tú jazdu ešte len. Jako fakt? No jasné, a teraz sledujte, ak bude bedakať. Teraz sledujte. 3, 2, 1. Davide, ne, ja už nechci. Ja mlad. Aha. Kam idem? Davide. Pohli sme sa presne 3 metre, dokým z neho vyšlo prvé Davide. Tak sa ideme na jesť, ideme na nejaké rybky, tak poďme na to! Finálny objektívny verdikt, reálne. Tak je to, je to... Ako povedal, je to zvláštne, ale najprv si povedzme tie dobré, pozitívne veci. Ten dizajn je super. Je to 10 let starý auto a pořád na to ľudí čumie, jak na tebe, když sa ukáže na Slovensku. Ja ale mám problém s tým priestorom v tom aute. Proste je tu brutálne málo miesta. A ja aj teraz napríklad sedím tu a ja sa cítim tak stiesnené, lebo som stiesnený. Ako z toho titulu, že ja napríklad mám strašne rád autá, všelijaké, a pre mňa stále je to o tom mať nejaký nový zážitok a niečo nové, že ja mám každé auto rád aj kvôli tomu, jak sú navrhnuté, niektoré viac kvôli luxusu, niektoré najazdenie a vlastne akékoľvek rôzne typy, tak ja si to strašne užívam. Je to taký event, dá sa povedať, že je to také auto, ktoré, vieš, ja sa na to dívam z toho hľadiska, že mám viac aut a viem, aké to je vlastniť, povedzme, 10 aut, že už keď má človek takto viac aut, tak potom sú auta, ktoré ti stoja dlhodobo, sú auta, do ktorých prirodzenejšie si nájdeš cestu skôr, vieš, a potom sú auta, ktoré si rád, že máš, kúkaš sa na ňo v tej garáži, ťa to teší, ale nejazdíš na nich reálne. Ale pre mňa auta sú strašne dôležitá vec a dôležité veci človek musí komplexne ponímať zo všetkých uhlov pohľadu, to znamená, že treba nad tým trochu tak filozofovať, aby si sa dopátral k pravde, lebo pravda je vždycky z tých rôznych filozofických uhlov niekde v strede. Takže ja sa snažím to iba do tých rôznych poloh dať, aby sme našli ten stred. Tak aký je ten verdikt, Davide? No verdikt je ten, že musia ľudia povedať, že či sa v tom videu bavili alebo nie, lebo v konečnom dôsledku to je o tom. Dostalo toto auto z nás nejaké emócie a energiu a nejakú proste niečo dobré a bol to pre nás zábavne strávený deň v tomto aute? A tá odpoveď je, že áno. Určite. Nech sa na to dívaš akokoľvek. Koko, to je tak brutálne dlhé auto. No. Ukáž ešte raz. No. Ale obrovské auta, pritom vnútri je také malinké. Nemá ani kufor, nemá ani miesto vnútri a pritom je to tak fyzicky veľké auto. Takže v tomto momente je čas, aby sme sa rozlúčili v tomto videu. Ako vždy, dajte like, ak ste nedali ešte na toto video, dajte sledovať kanál, zapnite zvonček, merch, posledná večera, posledné auto, posledný človek na planéte Zem. Kontrolujte linky v popise, budú tam naše Instagramy a všetko a my sa uvidíme v ďalšom videu a napíšte v komente, čo by ste chceli, aké auto ďalej. Či niečo takéto šialené, alebo niečo normálnejšie. A jestli ho mám kúpiť, nebo ne? Má to samo kúpiť, alebo nie? Ne. Za 20 000 to kúpim aj ja. Takže v tomto momente, na tomto mieste, koniec videa. Čau! Čau! Ryba. A my sa vidíme v ďalšom videu, ako vždy.